Drahí bratia a sestry, priatelia, vítajte. Opäť pri krátkom zamyslení, ja viem, že už je večer, ale bolo náročných niekoľko dní. Ďakujem vám za modlitby na duchovnej obnove s birovancami. Myslím, že sme prežili nádherný, požehnaný čas, ale teda bolo to aj náročné, unavujúce. Trošku som ešte nachladnutý, ale aspoň niekoľko myšlienok dnes k Božiemu slovu, ktoré je nádherné. Poprosme vo vode Ducha Svätého o pomoc. Pane, daj nám svojho ducha, aby všetko, čo budeme robiť, sme robili na väčšiu česť a slávu Tvojho mena, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Máme krásne čítanie, aby som prečítal Evangelium. Ján, 4. kapitola. Ježiš odišiel zo Samárie do Galilei, lebo sám Ježiš sa osvedčil, že vo svojej vlasti prorok nemá úctu. Keď prišiel do Galilei, Galilejčania ho uvítali, lebo videli všetko, čo urobil cez sviatky v Jeruzaleme. Aj oni tam boli na sviatky. Prišiel teda znova do Kány Galilejskej, kde premenil vodu na víno. Bol tam istý kráľovský úradník, ktorý mal v Kafarnaume chorého syna. Ako počul, že Ježiš prišiel z Judei do Galilei, vybral sa k nemu a prosil ho, aby šiel uzdraviť jeho syna, ktorý už umieral. Ježiš mu povedal: ak nevidíte znamenia a divy, neveríte. Kráľovský úradník mu hovoril: Pane, poď, kým mi dieťa neumrie. Ježiš mu povedal: choď, tvoj syn žije. On uveril Ježišovmu slovu a šiel. Ešte bol na ceste, keď mu prišli sluhovia naproti a hovorili, že jeho dieťa žije. Pýtal sa ich: koľko hodín bolo, keď sa mu uľavilo? Povedali mu: včera o 1:00 popoludní mu prestala horúčka. Tu otec poznal, že to bolo práve v tú hodinu, keď mu Ježiš povedal: tvoj syn žije. A uveril on i celý jeho dom. To bolo už druhé znamenie, ktoré urobil Ježiš, keď prišiel z Judei do Galilei. Bratia a sestry, tým dôležitou myšlienkou, o ktorú som sa chcel s vami dnes podeliť, je potreba brať Ježišove slova vážne. Lebo to dnešné čítanie Evangelium nádherne ukazuje, ako Ježiš povedal úplne jednoduchú vetu: choď, tvoj syn žije. Kráľovský úradník tomu uveril a naozaj sa tak stalo. My počúvame Božie slova, počúvame Evangelium, počúvame celý starý zákon, nový zákon, Pavlové listy a tak ďalej. Je z nich množstvo nádherných myšlienok, ale verieme ich tak, že teda fajn často. Neverieme ich s tou vážnosťou, s tými dôsledkami, ktoré sa za nimi skrývajú. Napríklad aj dnes v žalme môj nárek si obratil na tanec: Pane Bože, na veky ťa chcem velebiť. Povieme tam slovo na veky, ale berieme to tak, že akože veľa alebo len zveličené. Neberieme vážne, že to je myslená celá večnosť. Aj prvé čítanie, keď cez Izaiáša Boh hovorí: hľa, tvorím nové nebo a novú zem, na predošlé sa nebude spomínať ani myslieť, ani na myseľ neprídu. Neberieme, že áno, Pán Boh robí stále nové veci, ale nezoberieme to s tou vážnosťou, akú si to písmo zasluhuje, že Boh naozaj stvorí nový svet. Že tu je už predzvesť, že tu predchuť budúceho stvorenia, čiže zmŕtvychvstania, večného života v nebi. A počúvame takéto krásne slova, ale tým, že ich nezoberieme s tou vážnosťou, ako ten dnešný úradník v Evanjeliu, tak potom obávam sa, že nemajú taký úžasný vplyv na náš život, ako zažil úradník. A tak vás chcem pozvať, aby sme počúvali Božie slovo, ale aby sme brali naozaj vážne. Aby sme brali napríklad vážne aj vieru vo večný život, vo vzkriesenie tela. Ja som to už určite tu spomínal, možno, že práve aj pri tomto čítaní, že pri jednom prieskume v Taliansku sa ukázalo, že len veľmi málo praktizujúcich katolíkov, to sú tí, čo chodia do kostola, verí vo vzkriesenie tela v život večný. Zaujímavé. Považujeme Ježišové posolstvo Evangelium za krásne, ale neveríme v tú najpodstatnejšiu časť, alebo to je najdôležitejšiu vec, vzkriesenie tela v život večný. Veď Pavol povie, že ak Kristus nevstal z mŕtvych, tak sme my najúbohejšie stvorenia pod slnkom. A my často neveríme v tak dôležitú vec. Bola by to škoda. A tak aj dnes si dajme do srdca túžbu a prosme si naozaj milosť viery, aby sme verili, že sa naozaj splní všetko, čo Božie slovo hovorí. Každé slovo, každá tá jota, ako sme to nedávno počuli. K tomu príjmite požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ostávajte v pokoji. Bohu vďaka a všetko dobré.